Nie. Poszły, żebyście mali pamiątki. My pamiętamy, że to a to roku dla mnie następny. A tu, że na te wideo teraz znajdziesz. Hej. Ta, hej, on sami skôr naplní pamäť, ak vybijem mobil. No však nie. Mám 16, ne? Tak, dobre, ja mám 16 a možno do 15 minút videa. Na 16 GB kartu? Ja neviem, tak pamäť. No už len 7 a pol, alebo 7. Konečne sme tu došli a natáčam už 15 minút, že by som to natočil. Tu máš tiež ľadovú sochu. Tu ich spoď. Ne. Ser to na ľadové fotky. Aj tu máš pozrieť. Morského koníka. Nechcem. Morský koník. A bohušenica s krydlami.